OK, počujeme sa. Dobre. Chýba mi 5 Elite Pirates a do jamy, takže chcel som to natočiť a ideme na Grade 3. Ja som Tiger. Ináč ja druhý deň eventu som si spinul toto skin, či mutáciu na tohto. Čiže ja si môžem dať tohto werewolf. Ja som nekúpil, pretože ak si pozriete toto, tak mám iba werewolfa. Čo na nie ani môžem. No takúto krásnu animáciu sa nikde nevideli. Však som ho ani nevidel. Znova, poď sem. Oh yes. Nie, nejdeš? Nejdeš, to som mal urobiť. Oh yes. Urban a Hydra Island. Kde si Urban? To je Hydra Enforcer. Ty zdochni. Animácia. Oh yes. Dostal som tu poslednú bandanu, čo som potreboval. Bandana red. Mám zažrať, tak dostane plakať. Dobre. Diablo Grade 3. Pretože Grade 3 kde není... OK, mám asi tak 1000 iba. Zo Halloweenské sa mi páči. Som zvedavý, čo bude... Jak ja môžem dostať proste kalich len tak? To nemôžem použiť, že? A... Čo? Som spawnul len tak Ripindru? Počkaj, ale to prečo? Počkaj, to prečo? Kamu, čo? Ja som spawnul len tak Ripindru proste. Kde je? Prečo je tam? No zase netrafím. Ahoj. No koľko to je v forme? No fakt ešte v nízkej forme. Tej slabej. Dobre, už je v tretej asi. OK, ona zdochla. Tak to ti šibe. Chytaj. Hydra Island. A koľko som ich zabil? 27 elit.
Ja nejdem PvPčko, kámo, fakt nejdem. Fakt ne. Fakt sa mi nechce. Ne, fakt nejdem, kámo, fakt nejdem. Toto kúdem budem robiť do nekonečna. Ja mám v prdeli, kámo, ja nejdem PvPčko s tebou. Nejdem fakt s tebou PvPčko. Fakt nejdem. Fakt nejdem PvPčko, kámo. Fakt ne, kámo. Fakt naozaj ne. Na čo, kámo? Na čo to robíš? Ja nechápem, na čo to robíš. Na čo to cape? Keď mi ho zabije, tak hodím tento počítač o scénu. Reálne neurobím nič iné, kámo. Neurobím fakt nič iné. Ak mi ho fakt tak kámoško, zabijem sa. Fakt ho zabijem aj jeho, aj mňa. Normálne budem mať depresiu do konca môjho života. Poď animáciu, poď. Kámo, na to baví. Už ide, že? Oh shit, tak nejde. Pekné. Dobre, už ide to. To v blízkej budúcnosti nebude asi. Áno, to čo znamená, kámo? An unknown being has entered. Čo to znamená? An unknown being. Kámo, prečo je DeAndre najťažšie? DeAndre, sem poď. Kde utekáš? Čo, prečo mi nepoužil útok? Ešte raz niekto po mne pôjde, no tak normálne. Tak hodím ho o scénu. Do rici, kámo, chytím ho, hodím ho o scénu. A potom sa na ňu ešte aj vyštím a vypujem. Ja som chytil zlého. Diabol sem pod. Prosím? To je dark. Dobre, musím to ukončiť animáčkou. Alebo ne, mrdám to. Dobre, ukončím to animáciou. No zase nepodarená animácia. Ty dochni láskavo. Dobre, takže hovorí sa, že akože počul som od kamarátov, že pod vodopádom je ten secret tempo a ďalej nevedia, takže budeme to musieť zísť. Tu je ten vodopád. Čo vraj toto. Proste tam boli a našli toto, ale nevedeli, ako sa sem dostať. Aha, ja to mám fakt. Aha. Počkaj, zruším si transformáciu. Oh shit. Jak sa mám dostať? Jak sa mám dostať? Počkaj, tu musí byť nejaká páka, jak je ona. Jak sa V4 toto evakuje, tak tu musí byť aj nejaká páka, ale neviem kde. No, asi sa milím. No, tá hudba má strašne Taká záhadná hudba. Fúha. Ja som niekoho hitol? Aha. Počkaj, že čo po mne útočí. Ghost. Choďte preč.
Prečo som tu zavretý? Poď sem. Ty čo dávaš, aký flash step? To musím zase zničiť. Dobre, som to zničil celé. Poď sem. Dobre, a čo tu teraz? Do tých vodopádov? Toto je čo? Toto je čo? Tu mám ísť? Nie. Čo tu robí? Môžem sa spáliť? A môžem. Čo s tým? To je nejaký meč. Neviem. Tak ale, počkaj. Čak, ale jak to... To bude niečo s tým mečom, to je jak páka nejaká, ne? A... Čo som urobil? The sword doesn't seem to budge. Aha. You managed to make it budge just a little. It up... Oh shit. Oh! Dal sa niečo iné. Shark Tool nekos. Dobre, týmto by toto video úprimne končilo. Dúfam, že sa vám páčilo. Dajte like a odber. A dovidenia.